Betónové panely sú opäť v kurze. V Súčanoch pri Martine otvorili novú halu na výrobu stropných panelov. Technológia je na Slovensku oproti škandinávskym krajinám zatiaľ v plienkach. Výrobca si sľubuje rýchlejšiu výstavbu bytových a rodinných domov. Debnenie, viazanie železa a betónovanie. To je najčastejší spôsob výstavby stropov. Trend sa postupne mení. Manuálnu prácu nahrádzajú predpäté stropné panely. Sa ľahko rýchlo montuje, nepotrebujete žiadne podstrekovanie na stavbe, je požiarne odolný. Tieto stropné panely sa vyrábajú v podstate po celom svete. U nás na Slovensku budeme jediní z výrobcov, ktoré dokážu vyrobiť tieto panely v týchto veľkých výškach. V Súčanoch postavili výrobnú halu na stropné panely za takmer 8 miliónov eur. Technológiu zaplatila Európska únia. Predpäté stropné panely využívajú na stavbu priemyselných budov, ako aj rodinných či bytových domov. Takéto dutiny v betónových paneloch šetria hmotnosť, ako aj priestor. Stavbári totiž do nich umiestňujú aj elektroinštalačné rozvody. Ocenia to hlavne architekti, projektanti, investori, kedy v dnešnej dobe sú veľké rozpony, veľké otvorené priestory, napríklad pri rodinných domoch, kedy štandardné železobetové dosky sú už veľmi mohutné a neekonomické. Ja myslím si, že akékoľvek zjednodušenie, zrýchlenie, hlavne zlacnenie vstupov do bytovej výstavby je nesmierne dôležité preto, aby nájomné byty sa začali rýchlo robiť. Vo Fínsku stavajú z panelov až 80% rodinných domov. Vo Fínsku máme veľmi studené a dlhé zimy. Možnosť, kedy sa dá stavať, je od apríla do decembra. Ak ľudia začnú stavať v apríli, chcú sa na Vianoce nasťahovať a táto technológia to umožňuje. Príklad Českú republiku. V blízkosti tých výrobní, kde sa tie predpäté panely vyrábajú, strašne veľa domov používa ako stropnú konštrukciu. Výrobca na Slovensku chce ročne vyprodukovať 100 000 štvorcových metrov predpätých stropných panelov. Erik Vrábel, RTVS.